Ráva ryby strom. Tu je nejaký strom. Ovládanie u toho sonaru je podobne, to už poznáš, jak u niektorých mobilných telefónov, že sa v tom rotuješ v tej ponuke, vyberáš si, kde ti zobrazuje vlastne, čo budeš mať zobrazené, keď si to potvrdíš, ten výber. Isto je tu u týchto väčších obrazoviek 8 a 10 palcových sonarov, tak tam môžeš mať vlastne 4 obrazy, kde máš... A ty dokážeš teraz spojiť len tento obraz s tým? Všetky v podstate máš súbežne. Keď sa začnem pohybovať v priestore, tak pohyboval by som sa treba s loďou. No si to priblížim, tak... To tam je vpravo tráva, hej? To nie sú ryby. Toto ešte sú rastlinky. Aj toto je dole. No ale to je ešte z tej predošlej nahrávky, tu nás začala tá nová nahrávka. Ja teraz napríklad do tohoto obrazu, toto si troška zväčšíme takto. Vepnem si takto myšou, to je troška rýchlejšie, preto sa takto budem pohybovať, nech to vidíme v tomto pohľade. Paráda, aj tuto leží konár a dole pod ním je tieň. No. To je ten konár je troška nad dnom, že neleží úplne na dne, lebo tam vidíš ten tieň z toho konára. No a tu navidíš zase nejaké rastliny a okolo toho tu máš jak rozkvitnutú čerešňu úplne spústa rýb. Sú tieto mračná. Tam to je krásne vidno. Napríklad tento strom bol zrovna tu na hrane, jak sa prepájal ten stredný lúč s tým bočným. A keď sa tam posuniem, treba na úplne špičku toho konárika. Ako tu vidím, že to je presne on. A takto to vykreslí sonar. Taký mrak rýb. A to by si bol na pochybách. Dá sa samozrejme ešte aj s tým laborovať, že nie je to úplne, že môžeme skúsiť znížiť citlivosť, ale pardon. To je nemožné, Peťko. Ale aj tak, vidíš, to stále máš mrak, až teraz by si mohol povedať, že toto sú tam asi ryby, ale nedokážeš povedať, že to je tam obrovské množstvo tých rýb a tu na len ti také najväčšie odrazy ti odseparovalo. A ty kríky ani nevidíš, že sú tam vôbec. Lebo tie ryby pohltia všetok ten signál vlastne. No. Ale aj toto, čo ti ukazuje ako rozumíš, tak vieš, hoci čo si mohol myslieť, že to je... Keď si to teraz takto prepneš, tak začneš tam vidieť v skutočnosti, jak to tam bolo. Kde ten krík je, aký má tvar. No. No to tam je hore jak stromčeky. To sú ryby. Áno. A ešte takú jednu zaujímavú nahrávku v celku. Toto je pekné, toto je pestré. Toto je nahrávka, kde je vidno, zrovna to bolo také miesto, že kde bolo viac takých zatopených stromov, takže tam to bolo zaujímavé z toho pohľadu. Ale hovorím, chcelo by tu také nejaké tie nahrávky, nejaké zatopené staré cesty alebo takéto prekážky, to úplne krásne tam je vidno. Myslím, že možno aj tu nás sú nejaké fotky ešte, ale sme to aj v časopisoch dávali, keď som v tom Fínsku bol, tam sme našli treba zvrak lode, krásne videl lana ešte, jak z toho vyseli. Keby byl kamoš potápač, vieš, a poprosil, že ide dole. By som tam normálne s tou bombou. No. Som videl. No, špička. Schválne by ti den predtým utopil auto, nepovedal by ti jaké. S tvojou úlohou by bylo, že musíš mi udať, jaký to je ročník a značka. To je hlavne. Výšku stromu tam zmeriaš, to je úplne. K tomu presunúť, k tomuto stromu. A ono sa to nezdá, ale si zober, že tam máš 7,2 metra hĺbku. Ano. A ten strom je do 2,8. Čiže vyše 4 metre výška.
Tak to je 4,5 metra. to Taký je pahýl. super. A to kde bylo? To na kraji? Skyatug Lake v blízkosti Tulzy. Tam, To je kde? tam je tá nahrávka. Vo robená. Švédsku? No, v Amerike. V štáte Oklahoma. Takže ty podľa GPS-ka si to našiel, no? Hej. Lebo zároveň som si nechal zobrazovať aj miesto, že vlastne kde to je. Lebo ono si pamätá presne aj trasu, kadiaľ si išiel, keď si tú nahrávku robil, vieš, to je to geniálne. Že ty si to vlastne vieš takto pozrieť. Robené. V podstate tam dá sa povedať, že také bežné rieky ako Váchton, aby si prešiel, že vidíš od brehu k brehu, keby si išiel po prúde. A koľko to takto kúka? A celkovo šírka 156 metrov, čiže 78 Obidvoch metrov na kľúčov, každú ako. stranu. Hej. A ukáž mi, jak vyzerá tá sonda? Jako tvarovo. Ukáž, jak to je. Je to podobné na sondy, čo sme dovčil mali? Taká plocha, dlhšia troška. No pekné, zaujímavé. Tu napríklad toto je tiež strom, peň zrezaný, že v podstate len kmeň. Lebo je vidno, že robí tieň taký pomerne čistý, bez nejakých konárov. Ešte keď troška s väčším rozsah, tak ešte tu nevidím nejaký taký zbytok pahýla konára, ktorý mal. Tu napríklad vidíš tie ryby. Áno, Táto úplne, keď bola proti tebe otočená. áno. A jak sa na to prejavovalo toto, vieš, keď boli nejaké vlnky, vieš, keď ťa hojdá vlastne z lode? No, je to podobné ako u klasického sonáru, troška ti mení tú hĺbku, že zvoní to dno. To je čo? To je tá sonda? To je, áno, to je Takejto krabici áno, veľkej? ono je to vlastne s takýmto boxom. Áno, a ten box ti je na čo? Ten box slúži vlastne na prepojenie toho sonáru s tou sondou. No dobré, a táto sonda, tá je použiteľná k všetkým HDS-kám teraz, co sú v ponuke, od 5 od až po 5 tú po desinu. 10. Len tie modely, ktoré boli už predané Toto doteraz. je celá sonda? To je celá sonda. A má byť vlastne nejakú namontovaná. Tak. V smere jazdy? No, tak alebo tak, to je jedno, lebo ty si potom môžeš ten pohľad prepnúť vpravo vľavo alebo vľavo vpravo, podľa toho, vieš. Dá sa to prepínať. Ale zvyčajne je to tak, že keď máš zadné čelo lode, tak sa to montuje tak dozadu vlastne, že tam máš špic, takže... A normálne ako montuje sa to na dno, alebo bude? No, tak je klasická sonda, nie na dno, je tu taký držiak k tomu. Na to, toto sa dá dať na zrkadlo, na toto sa to potom priskrutkuje a vlastne takto je tá sonda.